A teraz mám pred sebou text, ktorý obsahuje viacero skratiek a viacero veľmi vecných a takých expertných informácií. Pán Volha je špecialistom na inteligentné dopravné systémy so zameraním na riadenie cestnej premávky a dopravné a cestné informácie. Venoval sa zaujímavým projektom dizajnu a vývoju líniového riadenia premávky na D1 a D2 v Bratislave. A nebudem ani otvárať tému, že aké veci to vyvolalo. Také, alebo vysielanie dopravných správ Slovenskej správy ciest na okruh Slovensko 1, zároveň je zapojený do aktivít portálu Zjazdnosť.sk a podobné iné. Je zároveň spracovateľom nových technických podmienok Ministerstva dopravy Slovenskej republiky upravujúcich zásady používania dopravných značiek a dopravných zariadení a spoluautor vzorových listov BL6.1 až 6.4. To znamená, že tam je dlhodobá expertíza, ktorá sa týka práve tejto oblasti. Nech sa páči, snáď to za tých 15 minút stihneme. Potom pokračovanie samozrejme na tom workshope. Dobre, dobrý deň prajem. Táto prezentácia bude veľmi skrátená. V podstate, ako bolo povedané, bude nasledovať ten workshop, kde pôjdeme ďalej do detailu. V tejto chvíli by som vám chcel len stručne vás zviesť do problematiky, čo sa vlastne pripravuje, čo sa deje. Asi minimálne časť z vás už počula o tom, že sa pripravuje nejaký technický predpis, čo sa týka zásad používania dopravného značenia. Je to niečo, čo v tejto chvíli vlastne na Slovensku neexistuje. V minulosti boli určité zásady, ale nikdy nie v takom rozsahu, ako sa pripravujú teraz. Väčšinou sa jednalo o úpravu na úrovni, ako ďaleko má byť umiestnená zvislá značka od premávkového priestoru a podobne, ale nie to samotné navrhovanie, tie samotné princípy používania dopravného značenia. Takisto treba, keď už sme tu teda na konferencii cyklomesta, nikdy nebolo akokoľvek podrobnejšie riešenie navrhovanie dopravného značenia práve pre cyklistov alebo úpravu tej cyklistickej premávky. To je to, čomu sa budeme vlastne na tom workshope dneska venovať. Ten predpis, o ktorom sa bavíme, sa nazýva technické podmienky, má číslo 117 a je prvým zo série viacerých predpisov týkajúcich sa dopravného značenia. Účelom v tomto prípade je najmä zjednotenie používania tohto značenia, to je to, čo bolo povedané už mojimi predrečníkmi. To, čo je rovnaká situácia, sa má značiť rovnako, podobná situácia sa má značiť podobne, rôzne situácie sa majú značiť rôzne. Prispieva to k tomu, aby vodiči a všetci účastníci cestnej premávky chápali, o čo sa deje a vlastne v podstate už len z toho, keď pozrú na tú cestu alebo pozrú na tie značky, tak aj keď niekde, kde v živote ešte neboli, tak prinajmenšom tušia, čo by malo ďalej nasledovať. Ďalším účelom je aplikovanie všetkých tých zmien v legislatíve, ktoré v ostatných dvoch rokoch nastali, o ktorých sa tu pred chvíľkou hovorilo, a v neposlednom rade aplikovanie nejakých poznatkov výskumu a vedy a podobne, čo sa týka správania, čo sa týka správania všetkých účastníkov, čo sa týka efektívneho používania toho dopravného značenia, pretože skutočnosť je taká, že v súčasnosti je to značenie dané viac menej na také nejakej, nazvime to, osobnú skúsenosť ľudí, ktorí to robia, ale nemá to nejaký rámec, nemá to nejaké podklady a podobne. A potom samozrejme dochádza k chybám, koniec koncov vidíme to na ceste. Samotný predpis sa skladá zo všeobecných zásad a potom z konkrétnych zásad. Tie všeobecné zásady sú jednak základné zásady vôbec používania toho dopravného značenia. Tam je nejakých 6 prikázaní, ktoré si vysvetlíme a potom podrobne sa venuje nejakým problematikám a ich úpravám. Povedzme tam, ako riešiť prednosť v jazde, ako riešiť železničné priecestie, ako riešiť svetelnú signalizáciu, ako riešiť statickú premávku a podobne. Je tam aj to, samostatná kapitola, ako riešiť pešiu a cyklistickú infraštruktúru. Konkrétne zásady, ktorým sú venované ďalšie kapitoly, sa potom týkajú jednotlivých okruhov toho dopravného značenia. Máte vypísané zvislé, vodorovné značky a tak ďalej. Ku každým z týchto okruhov sú potom vydané samostatné predpisy, vzorové listy, BL6.1 až 6.4, respektíve sa pripravujú nejaké revízie, kde sú potom konkrétne vyobrazenia, nejaké požiadavky na technické vyhotovenie a tak ďalej.
Východiska, z ktorých predpis vychádza, sú v zásade dva okruhy. Prvý je samozrejme legislatíva. Asi sa nie je o čom baviť, legislatíva tvorí nejaký právny rámec, ktorý treba vždycky dodržiavať a ktorému sa treba prispôsobiť. Druhý potom rámec je nejaký, no, mali by sme vychádzať z výskumu alebo z vývoja, proste mali by sme niečo vedieť o tom. Treba povedať, na to, aby sme dosiahli nejakú bezpečnosť tej cestnej premávky, plynulosť cestnej premávky, potrebujeme si to niečím podložiť. Akože jednoducho, tak ako som povedal, tie osobné skúsenosti ľudí, ktorí s tým pracujú, tu síce sú, ale žiaľ, napríklad intuícia často môže klamať, môže atypické podmienky, ktoré niekde panujú, vlastne byť potom aplikované niekde, kde to neplatí a tak ďalej. Čiže mali by sme mať nejaké big data, z ktorých vychádzame a ktoré nám hovoria, čo je správne, čo je nesprávne. Žiaľ, vidíme to častokrát na Slovensku, že sa toto neaplikuje a snahou tohto predpisu je to tam práve dostať. Fakt je, že jedným z dôvodov, pre ktoré sa to neaplikuje, aj to, že na Slovensku toho výskumu a vývoja máme, no, povedzme, veľmi málo, tak to slušne nazvime. Našťastie iná vec je, že zo zahraničia tých materiálov máme toľko, že by sme to nestihli prečítať ani za celý život. Žiaľ, treba si ale uvedomiť, že u veľa ľudí je jazyková bariéra. To je niečo, čo brzdí v príjmaní poznatkov, bohužiaľ, takže je to niečo ťažko prekonateľné. Určite sa ľahšie pracuje niekomu, kto žije v štáte, kde je 80 miliónov ľudí hovoriacich jazykom a robia tam priamo výskum, ako nám, ktorí sme tu 5 miliónmi, hovoríme jazykom, ktorým nikto iný okrem nás nehovorí a materiály príjmame v iných jazykoch. Tým pádom, samozrejme, máme tu určité obmedzenia. Pri tom prístupe, ako k tomu pristupovať, samozrejme, je to tak, že v skutočnosti, keď sa pozrieme do sveta, tak samozrejme tento prístup, že tie výsledky výskumov treba aplikovať v praxi, naozaj sa reálne vo svete, alebo teda povedzme, keď sa budeme baviť aspoň o tej nejakej vyspelej časti Európy, naozaj sa deje to, že oni, tí ľudia, jednoducho to aplikujú v praxi, dostávajú to do smerníc a podobne. Čiže otázka potom znie, že prečo by sme mali, tak povedať, vynachádzať to koleso znova, prečo by sme mali všetko na novo študovať, niečo z toho odvodzovať a podobne, prečo sa nepoučiť od tých, ktorí sú pred nami. Koniec koncov, realita je taká, že aj v iných oblastiach, kde táto krajina, povedzme, trošku zaostávala v minulosti, ľudia, ktorí sa tomu venovali, tiež neurobili nič, len a to na slide nazvané, že splagiovali predpisy zo hraničia, to není v negatívnom slova zmysle, v podstate treba povedať, proste zobrali, čo bolo od skúsenejších a to ďalej rozvíjali a proste, keď sa pozriete, funguje to. Prečo by to nemalo fungovať aj v cestnej premávke, tento prístup? Potom, samozrejme, potom je otázka, OK, tak poďme sa inšpirovať, otázka znie odkiaľ. Za týmto účelom sme toho preštudovali, musím povedať, celkom veľa. Ten výsledok je ten, ako som spomínal, že naozaj, keď sa budeme baviť o tej západnej Európe, tak to premietanie toho, tej vedy a výskumu, zvlášť tej severnejšej oblasti, tam vidíte takú peknú mapku za roky, alebo nejakú nehodovo za roky 2018-2020, sa do tých predpisov a nejakým spôsobom premieta, možno s nejakým oneskorením, ale premieta jednoducho. Čiže keď si vezmeme niečo ako vzor, tak v podstate asi by sme sa nemali veľmi miliť, aj keď samozrejme niekde je možno na mieste nejaká opatrnosť. Pri tom rozhodovaní sme sa rozhodli, že tak OK, tak poďme podľa tých krajín, ktoré majú tie bezpečnostné ratingy najvyššie, to sú v podstate tie zelené na tej mapke. Aj keď samozrejme treba si uvedomiť, že nie len pravidlá cestnej premávky, nie len dopravné značenie, ale aj sa toto všetko, čo hovorím, platí aj pre navrhovanie samotnej infraštruktúry. Samozrejme, tú bezpečnosť ovplyvňujú ďalšie faktory, ako napríklad stav vozového parku a podobne, stav aj trebárs rýchlej zdravotnej pomoci a tak ďalej. Čiže tie údaje ako treba brať s drobnou rezervou, ale v zásade, ako tá, pokiaľ si to rozklasifikujeme do nejakých tried, tak vieme, kde teda ten prístup je k tomu lepší a tak ďalej.
V podstate po nejakom dlhom premýšľaní, dlhom analyzovaní, aj to, čo spomínal kolega pri tom návrhu aj tých, tej vyhlášky, čo predtým bola, aj teda zákona, tá prvotná inšpirácia bola z dvoch štátov, a teda hlavne z Holandska a z Nemecka. V tomto zavážili jednak tie, že tá jazyková bariéra napríklad pre tú nemčinu na Slovensku predsa nie je taká veľká ako pre iné jazyky. Veľa ľudí tu naozaj tú nemčinu pozná a má to tu nejakú tradíciu, aj napríklad kvôli spoločnej hranici s Rakúskom. Ďalšia vec je, že vlastne aj nejaké naše dopravné inžinierstvo, ktoré tu máme, a jeho tradícia pôvodná bola založená práve na nemeckých vstupoch, ktoré československí inžinieri preberali v minulosti. I keď je pravda, že za tých ostatných 30 rokov sa to trošku možno vzdialilo. Kto? OK, toto môžeme prípadne preskočiť. V podstate ide len o to, že existuje nejaké nadväzujúce technické predpisy. Zorovelisti som spomínal. To, čo bude ešte nasledovať a malo byť toho roku, ešte nejaká kuchárka k vodorovnému dopravnému značeniu TP118, a potom by v budúcnosti mali prísť ďalšie okruhy predpisov, niečo už aj bolo predspracované, a tiež bude treba aj nejaké úpravy existujúcich predpisov. Toto je k workshopu. Ako som spomínal na začiatku, táto prezentácia len krátkym úvodom, podrobnejšie toto budeme preberať na tom workshope, čiže niečo tu budem preskakovať a ukončím. Prvé, čo v podstate to TP-čko uvádza, je nejakých 6 základných zásad, nejakých 6 prikázaní, na rozdiel od tej doštičky, ktoré tam máte vyobrazenú, ich nie je 10, je ich menej, ale je to v podstate nejaký rámec, z ktorého potom viac menej všetko ostatné vychádza. Na workshope si tie jednotlivé zásady vyložíme, vysvetlíme, tu nás sú spísané, čo znamenajú a tak ďalej. V podstate tam si to preberieme podrobnejšie. Čo z týchto základných zásad vyplýva potom pre cyklistickú infraštruktúru? To, čo tie základné zásady a ešte nejaké implementačné zásady k tomu vyžadujú, sú, máte dve odrážky, že, čo je samozrejme, treba vždy pri tom návrhu toho dopravného značenia venovať osobitnú zvláštnu pozornosť ochrane zraniteľných účastníkov cestnej pravoky. Tam samozrejme patrí aj cyklisti. Druhá vec, ktorá sa tam vyžaduje v tých základných zásadách, je podpora nejakej udržateľnej dopravy, čiže zvýhodňovať také spôsoby dopravy, ktoré sú šetrnejšie k životnému prostrediu a podobne. Sem samozrejme takisto padajú cyklisti. Čiže z toho nám vyplýva to, že v praxi musíme aplikovať riešenia, ktoré tých cyklistov jednak chránia, to znamená, aby sme zaistili nejak tú bezpečnosť, a potom riešenia, ktoré ich nejakým spôsobom zvýhodňujú, aby cyklistická premávka bola plynulejšia. Povedzme ten absurdný príklad, ktorý tu bol nedávno spomenutý predchádzajúcej prednáške o tom, že kedy kto má akú prednosť a podobne, to je vec síce legislatívy, ale samozrejme aj v praxi, koľkokrát sú tie riešenia také, že tá jazda na tom bicykli nie je potom plynulá. Tá cyklistická infraštruktúra je v predpise riešená spoločne s pešou infraštruktúrou, pretože ono to často veľmi spolu súvisí, tie princípy sú tam niektoré veľmi podobné a vzájomne nadväzujú, čo majú spoločnú kapitolu. Potom nejaké ďalšie veci sú v samostatných kapitolách, čo sa týka napríklad riešenia svetelných signalizačných zariadení alebo statickej premávky, šírkové usporiadania. Dobre, to, čo zostáva, potom už to len preklikám, nám zostáva na workshop, kde si budeme podrobnejšie prechádzať, že čo všetko, akým spôsobom sa rieši, ako sa vyznačuje, čo sa nevyznačuje a podobne. To je potom milión slajdov. Stretneme sa o tú hodinku. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, pán Volária. Dúfam, že to nezaznelo implicitne, a mám na vás jednu otázku a tie ostatné otázky budú až potom. Nech sa páči. A mne sa zdá, že vlastne cyklistické značenie, normotvorba a tak ďalej odráža spoločenskú politickú objednávku, ale vlastne aj určitú úroveň spoločenského vedomia, poznania, nejaké paradigmy hodnotové. Kto je vašim klientom? Kto vám hovorí, že čo máte riešiť? No, tak klientom mali byť účastníci cestnej premávky, musím povedať, samozrejme. A naozaj sú? Predpokladám, že áno, teda dúfam, že áno. Okay.
Dobre, ale zaznel tam slovičko mali by byť. Teraz vás trošičku tlačím, ako reálne, ako je to v realite. Dobre, zadávateľom je ministerstvo dopravy, samozrejme. Nakoniec bude závisieť vždy na to ministerstvo dopravy, bude závisieť na tom, ako dopadne pripomienkovanie, čo všetko sa podarí pretlačiť. Samozrejme, mojou snahou ako autora je to, čo som povedal predtým, aby ten výsledok bol pre účastníkov cestnej premávky, ktorými sú samozrejme aj tí cyklisti alebo chodci a tak ďalej. Veľká vďaka, pán Volár, ešte raz ďakujeme.